Vôňa cukru sa od dávna spájala s Trnavou. Biele zlato bolo po mnohé desaťročia jej výsadou, natrvalo a nezmazateľne sa zapísalo do tváre mesta. Veľká budova Trnavského cukrovaru dominuje na dobových fotografiách už celé storočie. S jeho výstavbou sa začalo v roku 1868. Prvým vlastníkom bol od roku 1872 barón Karol Štumer. Približne v tomto období bola tiež vybudovaná železničná vlečka do cukrovaru. Stavbe už vtedy dominoval najvyšší komín mesta s výškou 112 metrov. Modernizáciou výroby prekonával Trnavský cukrovar hospodárske krízy a zaznamenával neustály rozmach. Na začiatku 20. storočia sa cukrovar zaradil medzi najväčšie podniky potravinárskeho priemyslu v Uhorsku. V tomto období nadobudol typický vzhľad, ktorý mu zostal do dnešných dní. V bývalom areáli Trnavského cukrovaru, ktorého rozloha je 21 hektárov, je pamiatkovo chránených hneď niekoľko budov. Administratívna budova z roku 1869, výrobná hala s komínom a starý sklad cukru z roku 1900. Medzi technickými pamiatkami je aj nový cukorný sklad zo začiatku 20. storočia. Trnavčania si dobre pamätajú typické ovzdušie na jeseň, ktoré charakterizovalo sezónne spracovanie cukrovej repy. S jednou prestávkou, ktorú spôsobil požiar, bol Trnavský cukrovar v prevádzke 159 rokov. Génius loci Trnavského cukrovaru je v meste prítomný aj po definitívnom ukončení výroby v roku 2004. Jeho budovy sú zakonzervované v čase a nie sú viac priemyselne využívané. Komín cukrovaru vidno z viacerých častí mesta. I dnes je najvyššou budovou Trnavy a jej panoráme dodáva charakteristický ráz.